Jake by nás nikdy neopustil. Nájdite ho, prosím. Profesionálnych klamárov. Môžete sa pretvárovať, ale nakoniec predsa len vyhrám ja. V meste hazardu. Nechýba vám Vegas? Dvojita nula však. Nie, stavil som na 14. Vidíš v nej ženský ekvivalent rulety. Začína to byť zaujímavé. Prekvapí ich tvár. Čo sa stalo? Umrel. Mali sme dohodu. Ty a ja vo finále. Ty si o tom vedel však? Klamári. V sobotu o 20:10 na Váhu.